som bol veľmi poctený jeho pozvánkou do jeho show, lebo jeho show je veľmi superová a má veľkú sledovanosť. Vôbec nemám predstavu, ale tak tuším, že bude niečo ohľadom mojej rodiny, mojej výšky, postavy, mojej kariéry, tak dúfam, že... Ale dúfam, že nebude taký dotieravý. Tak na neho mám takú jednu otázku, keď hral Saxane, že ako mu tie krásne uši urobili, tie veľké, tak dúfam, že mi odpovie na ňu. Teším sa, ale cítim takú zodpovednosť pred každým, by som povedal, vystúpením, konceptom alebo pred takým vysielaním, ako dneska je pred show Jana Krausa, ale verím tomu, že to zvládnem.